ihly v pracovnej polohe. Všetky tlačítka sú na N, aj tieto tu je Včko, tu je N-ko. Všetky tlačidla na N a nám to riadne prepletie. Pletacia ihla je ovládaná týmto kolienkom a jej cesta je takáto, že tu sa zachytí, ide hore, príde tu ešte vyššie, zachytí vlnu a potom ide takto a tu dole potom vychádza ten, proste toto sa tu odkloní. Neviem to držať. Keď sa táto páčka prepne na Včko a ťaháme sane týmto smerom, kde je tá páčka prepnutá, tak nám síce vyjdú hore ihly, ale iba zachytia vlnu a očko sa neprepletie. A vyzerá to takto, že keď ide ihla tu na kolienkom, vyjde tu hore, ale toto je uvoľnené, čiže prejde rovno, príde tu, takto tu a potom je stiahnutá dole. Prejde tu na. Potom, keď máme ihly v pracovnej polohe a v smere jazdy prepneme túto páčku na káčko, tak nám vôbec tie ihly nezachytí, nepletie. A vyzerá to takto, že keď máme tú páčku dole, tak sa nám to vysunie hore a už nám tie ihly nezachytáva a idú iba to dole. Ďalšia alternatíva je, keď máme ihly vysunuté všetky hore a chceme ich akoby stiahnuť do pracovnej polohy, tak si v smere jazdy prepneme túto páčku dole a keď prejdeme, tak nám tie ihly stiahne do pracovnej polohy. No a ten systém je preto taký, že keď nám tu úplne hore máme tú ihlu, tak nám táto páčka stiahne dole ihly do pracovnej polohy.